Dámy a páni, je po víkende. Áno, je to tak. Naozaj prišlo opäť to depresívne obdobie, ktoré sa inak prezýva pracovný týždeň. Pevne verím, že sa nájdu medzi vami ľudia, ktorí majú nejaké tie svoje ratolesti, inak nazývané ako deti. Keď ja som bol decko, zvykol som pozerať v telke nejaké tie rozprávočky. Zvykol som pozerávať Patamat, Toma, Jerry, More, Totally Spice on si fičal, sa divím, že nie som teplý dnes. Zvykol som pozerávať jednoducho veci, čo ma zaujímali a najradšej som mal takzvané tie gaming shows, hej, či už to bol ten Replay, alebo to bol Gamepage, alebo to bola Maxi hra, kto si pamätá Maxi hru Like. No, dnes to vyzerá trošku inak, čo sa týka populárnych shows na internete. Veľkú popularitu žerie stále Lego, čo som rád, hej. No hneď pri Legu máme veľmi známu počítačovú hru, ktorou je Minecraft. Pre tých, čo neviete, čo je Minecraft, veľmi rýchlo. Predstavte si virtuálne Lego. Je to obrovský svet, kde môžete postaviť, čo chcete, kde chcete, kedy chcete, ak na to máte nejaké tie suroviny a tak ďalej. Jednoducho si staviate svoj svet podobne ako pri Legu. Tento fenomén začal veľa ľudí dávať na internet, či už svoje nejaké tvorby, či už svoje nejaké dokonca príbehy. Niektorí ľudia sa živia tým, že robia animácie z tejto hry, že teda urobia nejaký príbeh z toho, alebo dokonca videoklipy. V minulosti sme tu už riešili takéto animácie, ktoré podľa mňa boli dosť cez čiaru a vôbec sa podľa mňa nehodili pre mladého diváka. To by však nebola stredná Európa, teda konkrétne Česko a Slovensko, ak by sa tohto fenoménu nechytili a snažili sa ho urobiť čo najjednoduchšie, aby čo najviac zarobili. Máme tu totižto kanál Roman alebo Roman Channel, neviem, isté príbehy, ktoré sa volajú Škola v Minecraftu. Ja som momentálne videl iba jedno z týchto videí a chcem vám ukázať, že ako by sa podľa mňa príbeh v Minecrafte nemal robiť. Príde mi to ako totižto extrémny cringe, ktorý dokáže podľa mňa zasiahnuť aj mladého diváka. Ak nie, tak môžeme sa velice obávať o našu budúcu populáciu, pretože ak toto naozaj zabáva ľudí, čo podľa všetkoho asi, ano, keď vidím tie pozretia, tak nechcem to tak povedať, ale sme v piči. Proste sme v piči. Normálne, reálne vymretí sme. Naozaj, ako hovorím, sú ľudia, ktorí si dávajú na Minecraftových animáciách strašne záležať, hej. Dáme Minecraft Animation, máme tu nejak Full Animation Minecraft film, hej. Toto videjko má 2 milióny pozretí a takéto veci ja akože extrémne uznávam, pretože áno, je to síce zmierené na deti a je to Minecraft, hej. Ale je za tým kopec roboty a vyzerá to top. Pozrite sa. Normálne je to animácia hodná aj do telky viac menej, OK? Keď sa na tým zamyslíte. Viem si úplne predstaviť, že toto by fičalo niekde v telke ako ranná show predtým, jak decka idú do školy. Ale potom je tu tento teda kanál, ktorý sa rozhodol robiť svoj nejaký ten Minecraft príbeh a chcem si s vami iba trošku pustiť z toho, že čo. Oho, oni už dali tých 7000 lajků, tak to môžeme ísť. Jo, vlastne ešte tu pusu, tak... A můžeme jít. A fajn, dobrý. Jo, vlastně já mám ještě tu zlodějku, tak já to budu muset s ní vyřídit, tak pojď. Počkej, a že tamhle nemusím chodit, že tamhle prostě nemusím být. Jako, že jsi byl tak hodný, tak můžeš se jít vyspat, tak já si to s ní vyřídím sama. Jo, já mám štěstí, naštěstí tamhle nemusím chodit a moje holka vůbec nic nezjistí, jako konečně můžu se jít vyspat domů. Jo, konečně. Lidi, děkuji za... Herecký výkon. Presne toto chceme, aby takto zmýšľali vlastne neskôr decka. A čavo, keď už robíš nejaký ten príbeh, animáciu, niečo, prečo si nevypneš ten hub? Prečo tam máš srdiečka a papanie? To sa dá vypnúť, hej? Keď už si chce dať trošku toho cinematického zažratia do toho. Detaily robia celok, hej? To sa hovorí. Z tých 7000 lajkov ste mne fakt pomohli a moja holka sa vôbec nic nikdy nedozví. The next morning. No a po dlouhé době jsem zase opět ve škole. Dobrý, já se tamhle těším. Doufám, že jsem všem chyběl. Tak jdeme tam, lidi, jdeme tam. Počkat, co to je za týpek na prase? Já jsem tvůj nový spolužák. Ty seš asi můj nový spolužák. No vlastně já jsem koukal, že vlastně v Žákovský bylo napsáno, že dneska budeme mít novýho žáka, nebo vlastně na stránkách školy někde jsem to četl. Počkej, a co to... Kámo, tu seš nějaký... Premyslený storyline, chlapci. Nerozumiem tomu. Nechápem, čo toto je. Neviem vôbec, o čo sa tu jedná. Netuším, prečo a prečo to má 150 tisíc pozretí. V Žákovský bylo napsáno, že nový Žák, nebo vlastne niekde na stránce ško... Týpek aj nemá premyslené, o čom to má byť. A proste to tam plieska, lebo však pozretia, deťurence klikajú na príbeh poriadny z Minecraftu. Týpek na prasadí, blesk like, daj ďalšie 4 diely, prosím. Prečieme, ahaha. Jau, kur, ah. No, dobre. No, to je naše zvířátko.
Hele, normálně já znám, třeba můj tata jezdí autem, třeba mamka jezdí metrem a ty jezdíš na prasetě. A to jsi šilý frajer. No, hej, vidíš, to je fakt nějaký frajer, že jo? Hej! Kde jsi byl jakože dva dny, já jsem tě celou dobu hledala. Hledám entertainment do... Já jsem byl nemocnej, měl jsem chřipku a fakt jsem byl doma, měl jsem horečku plus 68 a fakt to bylo špatný, hele, a já jsem ti... Haha, do chatu za 68 horučku. Proč jsi teda nenapsal? Ten dostal, tyjo. Já jsem ti chtěl napsat, jenže prostě, já jsem zapomněl heslo. Lidi, teď asi bude trest. Bude, no bude. A velký. Wow, to bych nechtěl. Oh my god. Fyzicky jsem pocítil, ako mi normálně dole po chrbtici padají mozgové bunky. No mé, jak mi jdu do ryti a pojem ich vysrať, protože normálně mi skapali. No dobrý, tak asi mě teda po škole potrestáno, což, tak asi teda pojďme, už máme zpoždění na němčinu. Pepčo, kam z toho utekl? Pepčo, pojď sem. Tak, no. Něco, že jsi v škole. Tak, počkej, ono to vlastně dneska němčinu budeme mít ve Vytvarce, no. Dobre, já nechci, abyste to pochopili tak, že prostě nemají lidé robiť toto, alebo čo já vím. Já si myslím, že takéto věci hlavně pre mladších divákov jsou velice zajímavé a takto, ale toto mi přijde reálně prostě bez pointy, nenachystané, nič zlé. Zoberte si například, my jsme robili s Evženom, Slážom, Asimisterom a Strášilom kedysi sériu Mob Boss. Išlo o príbeh, ktorý bol zaradený do sveta Los Santos v GTA 5 a išlo o také mafiánske story. Ja som tam bol skorumpovaný policajt, hej, Slážo bol hen, ten tam, ten gangster, niečo. A mali sme nachystané dopredu aj scenárovo, že čo sa bude diať, aj ako to má skončiť, dokonca zábery niektoré boli naplánované dopredu. Všetko toto, dokonca Slážo sa kvôli tomu učil robiť v tom cinematiku, čo sa robí on v tom Rockstar Cinemam, či Movie Maker, alebo čo to bolo. Aby to proste vyzeralo dobre a potom tu je toto, čo je úplný trash za mňa, 2 minúty a mám pocit, že pozerám najhoršiu vec na internete, akú som mohol. Neviem proste. To vlastne přesunuje, že jo? To bylo na to. Teď zdychin! Ich bin dein deutscher AC. Ja neviem ani po nemecky. Keď viete niekto po nemecky, rozpíšte sa prosím vás do komentárov, čo tu na týpek robí. Je jasné, že tam čavo chce parodovať Hitlera, hej? A to je úplne, že pre decka, úplne skvelé, úplne... Muah! Musím ho nejak pozdraviť. Guten Tag, Frau Učitel. Kom hier, zum Bebe! Kom hier! Kom! Ich kommen zu Tafel. Meine, teacher. Juchu. Normálne tretia minúta ide pomaly a ja nemám vôbec šajnu, čo je pointa, čo sa deje, kde, kto, čo, prečo, na čo, za čo. No. Yes. Du bist scheiße. Du bist scheiße. Haha, poprosím, všetci smiech. Kto má rád pupuška Hitlera? Pane bože. Hej, co znamená čajze, čo znamená? To znamená, že jsi dobrý. Dankeše, pane učitele. Was hast du am Nachmittag gemacht? Ich bin zu Haus und ich habe nemoc. Das ist scheiße! Toto je podľa mňa niečo, čo je veľký problém väčšiny tvorcov na YouTube. A nechcem sa tu dávať na nejaký stupeň víťazov, že ja som úplne perfektný, hej? Mal som aj ja takú krízu, že som potreboval vydávať niečo, aby tam proste bola nejaká výplata, ale sami ste videli a ja som to sám priznal na svojich videách, že proste to bola veľká chyba a radšej, keď nemáte chuť natáčať video, tak ho proste nenatáčajte, pretože to môže dopadnúť takto. Podľa mňa toto je extrémne... trápne, robiť si tu ešte aj z Hitlera srandu, lebo že nemčina, učiteľ, haha, niečo v rúžovom, proste všetci sa smejme a 200 000 odberateľov. Je vidno na tomto Roman Channel, že proste plieska tie videá jedno za druhým, pozrite sa, koľko tu je tých videí proste. Pome, nech tam plesknem hneď 4 000 reklám, pome, trošku daj, 14 minút, ideál, dajte 7 000 lajkov, aby bol ďalší diel, pome,
a proste takto trošku grind. Ja nemám nič proti tomu, keď niekto grindí proste videa na to, aby zarobil peniaze. Ja proti tomu nič nemám, robí to veľa ľudí a tak proste je dnešná society nastavená, okej? Okay? Ale keď už vydávam proste videa aj narýchlo, tak aspoň nech je dopredu premyslené, kde je hlava, kde je peta. Už aj o mojich videí, čo sú fakt, že reakcie a dokopy nič nerobím, len hovorím o takýchto veciach, tak má to hlavu a petu. Aspoň si ja myslím. Ukážeme problém, na konci poviem svoje riešenie. A v tomto prípade riešenie je, že keď robíte takéto veci, či už sú to príbehy z Minecraftu alebo podobne, pripraviť si to, hej? Podľa mňa sa to dá zvládnuť oveľa lepšie a podľa mňa existujú. To je to, čo ma víta čo najviac. Existujú určite ľudia, čo toto robia tisíckrát lepšie a sú tisíckrát horšie ohodnotení než tento Roman, pretože to dokáže plieskať často, má to 14 minút, YouTube to ľúbi. Ale výpovedná hodnota je ty kokos moja riť normálne. Nejde mi tu o to povedať, že Minecraft je hovno, nejde mi tu povedať niečo, že Minecraftové animácie sú kravina, nič z toho. Príde mi, že toto je jednoducho úbohé na to, ako to je ohodnotené. To som chcel povedať. Dúfam, že ste sa niečo naučili z tohto videjka. Dúfam, že niektorí z vás, ktorí robia niečo podobné alebo chcú robiť na niečom podobnom, tak to trošku prehodnotia, keď to budú robiť. Napíšte mi prosím vás na Facebook, ktorý máte v popise, správu, o čom by malo byť ďalšie videjko. Ja sa s vami pre dnešné lúčim. Zatiaľ sa majte. A čaute.